Ste opatrovali niekoho, kto mal nejaký príjem, napríklad poberal dôchodok, tak vlastne tá suma nesmela presiahnuť nejaký násobok životného minima. V opačnom prípade sa opatrovateľský príspevok už krátil. To sa ale v tomto roku zmenilo. Už tieto príspevky na opatrovanie nie sú krátené na základe príjmu opatrovanej osoby. A takto vyzerá zmena v praxi. Mesačný príspevok pre opatrovateľov sa tak zvyšuje o 48 eur, pri dvoch opatrovaných osobách o takmer 70. 87-ročnú tetu Mariku mohol vlastný syn začať opatrovať, až keď odišiel do dôchodku. Skôr si to nemohol dovoliť. Čo by som bol dostával, tak to by nebolo stačilo. Mamička je už roky ležiaci pacient vyžadujúca celodennú starostlivosť. Teraz to pridali trošku. Ono to pokrie dosť veľa, ale nie všetko. Veľké výdavky na lieky, máme na pomôcky, výživy, barčo nemôžem navariť. Odborníčka ale upozorňuje na to, že ten, kto si chce privyrobiť popri opatrovaní, musí si ustrážiť príjem. Druhá vec, ale ktorá stále je v zákone, a to je vlastne to, že keď opatrovateľ zarobí viac ako 2,5 násobok životného minima, tak úplne prichádza o príspevok na opatrovanie. Tí, ktorí chcú si privyrobiť, si musia striehnúť každý mesiac tú výšku, aby neprekročili 2,5 násobok životného minima, čo je teraz okolo asi 700 eur. Ministerstvo práce už ale teraz pripravuje reformu sociálnej starostlivosti. Tá bude platiť už budúci rok. V praxi to bude znamenať, že sa opatrovateľský príspevok zruší. Príspevok na odkázanosť tak nebude poberať opatrovateľ, ale osoba, o ktorú sa stará. Opatrovaný bude mať ponovom 3 možnosti. Môže ísť do sociálneho zariadenia, alebo sa oňho môže starať blízka osoba a do tretice to môže kombinovať. Nepoznáme ani objem financií, ktoré ministerstvo financií chce vynaložiť na túto reformu. Samozrejme sú tu určité obavy, že ako to bude po roku 2026. A chcem všetkých upokojiť, že samozrejme tá reforma je naviazaná na plán obnovy. Nikto o nič nepríde, ani opatrovatelia. Najväčšie obavy však majú denné zariadenia sociálnych služieb, ktoré klienti navštevujú. Ak sa opatrovaní alebo s rodinou rozhodnú, že si ponechajú celý ten príspevok len na svoju vlastnú potrebu, tak a nebudú využívať potom tie ambulantné služby, tak vlastne nebudú mať dostatok záujemcov. Drahu Dobrovičová a Viktória Nemetová, televízia JOJ.